No, čaute ľudia, dneska pôjdeme si zahrať Rivals. Áno, vidíte, už som si jednu hru zahral. No, a to čo? To je nové, to tak som nebol. Dobre, tak ideme hrať. Dám nové jednotku. No, a nie som taký dobrý hráč, hej. Som taký klasický nubačík. Takže ospravedlňujem sa, keď budem zle hrať. Áno, ideme na vec. No, ako sa máte? Keď sa máte dobre, dajte like a odber a napíšte do komentov, že sa máte dobre. No, začíname hru. Má 141, fúha, tam random. Dobre. Area. Dám shotgunu, uzinu, knife a motoru. A prejdeme na to. Ideme na vec. Mu zabili. Aj profíček. Musím ísť na ňo. Nožikom. Zabil som ho, dobre. Trošku mi to s nožikom ide. A niekedy nie. Nie. Je to profíček, ale možno vyhrajem. Keď máte Rivals radi, tak napíšte do komentu Rivals a ja vám dám srdiečko. No, čakaj. Tak, idem. Poď. Nie. Škoda. No. Keď je to profík. Mám len level 27, ale nevadí to. Úplne v pohode. Ešte jedno kolo a už vyhral. Už v pohode, nepotrebujem ani questík. Škoda, mal som ísť zezadu. Leave a dám, že play. Skúsim 2v2 a potom dám, že toho typka, čo bude väčší a ostatní budú proti nemu bojovať. Takže 1v7. Tak Juggernaut, co to bolo? Ja to vyslovujem hrozne, hej. No, ale nevadí. V pohode to bude. No. Keď sa má... O chvíľučku. Ideme. Dobre. Takže dám, že... Skúsime Čech. Dobre, takže... Ideme k rozhodcuci. No, dobre. Dám shotgun, uzinu, knife a motoru. Dobre. Ideme na to. No, teraz dneska je piatok a to je deň učiteľov. Nie? A zajtra to vydám o polnoci, že sa mi to samo vydá, že to pripravím na vydanie. Zabil som ho. Dobre. Poď. No poď sem.
Poď sem. Nie, on ma zabil. Teraz jeho nemôže zabiť. Dobre, takže dáme si pár kol, hej. Prvé bolo 1v1, teraz 2v2, potom Juggernaut, 2 kola a potom to ukončíme, alebo dáme ešte jedno kolo duelov. Ja viac hrajem s mojimi kamošmi duely. Nie, zabil ma s crossbowkou. Teraz čo? No, teraz on to musí dať. RPGčko, Floriana a knife v pohode. V pohode má veci. Len keby toto nemal snajperku, aby som ho porezol. No, dobre. No, ideme. Zabili ho s snajperkou. Čau. Čau, kámoško, čau. Ideš. Čau, kámoško. Ešte 2 kola potrebujem a vyhrali. Však jasne, keď sú profici, len to nevadí. Robím to pre zábavu. No. Divné to bolo. Divný move to bol, ale okej. No poď sem. Sem. No. Fúha, keby som vedel to ten trik, ako sa chodí pozadu s tým nožíkom. Však mi môžete poradiť v komentoch, ako sa to robí. Tak, aha, dobre. Už viem, nemusíte. Lebo som ho? Super. Poď, a poď. A poď. Nie. No, nie. Ja spadol z mapy. Skoro som to dal. Ale pekne som ho zabil. Pekne som mu dal. Čo môže dať oslepovek, flerganu a potom bang. Zabije s nožíkom. Keď vie tu ten trik pozadu. Fúha, to sú ten napínavé. Musíme jedno kolo aspoň vyhrať, aspoň jedno. Za tebou. Yes! Aspoň jedno kolo sme dali. Teraz ideme match point. Budem robiť trik s nožíkom. Práve zoberiem motolov a potom. Tak. Noky. Poď. Dobre, mi to ide. Poď. Nie. Aspoň jedno kolo sme vyhrali, to je v pohode. Vyhrali, ale nevadí. Takže dáme leaf. A ideme toho Juggernauta. Takže... Ne, asi už to není. No tak, GG. Free fall all. 5v5. Skúšame 5v5. A potom jedno solo a už hotovo. Čakám. 5v5. Lebo nerobia často 5v5, hej? Dobre, takže ideme na to. Ideme na vec. Na vec mravec. Že by gorena. Dobre. Dobre. Máme jedného silného, ale si myslím, že ho dajú dole. Na 100% dole. No, toto bude napínavé, však to bude ako Brawl Stars.
keď budete chcieť robiť video z Brawl Starsu, tak dajte like. Viem, že som povedal, že napíšte toto do komentárov miliónkrát a dajte like toto. Ale proste, robte to pre moju radosť. Dobre, zabil som ho. Robil som to pomaly, ale nevadí. Aspoň som zabil niekoho. Ešte jedného. Kde? Nič. No už som sa naučil chodiť pozadu. Dobre. Môžeme ísť na to. Divné. Dobre. Majú viac. Majú ich 5. Takže to je fair. Nie, on ma zabil na F-kou. Škoda. A teraz musíme ten tým zabiť. Proste to bude zaujímavé. To pozerať. Freeze ray? A ten bank. Ne? No, neviem robiť. Čakám. No dobre. Ďalší. Zabili ďalšieho. Si myslím, že nezabijú Torkovena. Ale nie toho typka. Nevadí. Zomreli sme všetci, ale nevadí. Ideme na nich. Snáď sa cení. Dobre, zabil som ho. Dobre. Jednému spadla Wi-Fi. No teraz to nebude férové, lebo... Hej, bude to férové, lebo oni sú 4 teraz. Dobre, teraz to bude férové. 3v4v4. Musel potom dať 4v4. Nevadí. Dobre, takže... Idem za nimi. Dobre, dal som mu hit. Pardon, mal som tu nejaké rodinné problémy. Dobre. Že tam je niekto, ne? Ok, teraz. Hajdem. Dobre, zabil som ho. Super, a idem. Nie, on ma zabil s RPGčkom. Nevadí. Dobre, takže. Tak. No sa pozrel. Tak. Dobre, takže. Jeden nám sa vypojil, ten najlepší, ale nevadí. Musí ísť proti dvom. Musíme to dať bez neho. Okay. Sme dali 3 kola. Idem. Musím pozor pekať. Využívam nejaké... Čo nevyužívam ostatní? No tak motovom jedine, hej. Keď to dá on, to je frajer. Keď frajer, keď to dám. Keď to dá. Kedy sa milím. Nemôžu ho dať. Keď ho dajú, je mŕtvy. Čo ho vyzrejní? To nič. 3-3 je. Teraz to bude napínavé. Bo my sme 3-4. Fú, a musíme ísť jedného
Musíme zabiť RPGčkára a potom a ideme na nich. Zabil som ho. Nie. Však ho zabij. Normálne s nožíkom. Fúha. Vyhrávajú. I bez... ale keď mi traja. Nie, my sme dvaja. Tu sme absolútne prehrali. Nemu... sa connection vypojil. Treba počítať. Ja. My dvaja s typkom proti tým 3, 4. Dobrý. Umri. Nie, umri. Dobre. Ďalšie som mohol. Dobre. No. Ja som ich všetkých zabil. Ja som všetkých 3 zabil. Nechápem, čo mám za skilly. Ja som nejaký profík, alebo čo? Ja keď točím, tak som profík, ty kokos, ale keď netočím, tak som ako nubak. Len som sa naučil ten trik. Ten trik naučil a teraz ja viem bojovať. Tých 2 som zabil, teraz ešte jedného. Poď. To so shotgunkou ho dám. Poď. To už dám. Dobre, to vám bolo jednoduché. Ale ty kokos, s tým typkom som to dal? Ty vole. To je extrém. Dobrze, claim. Ja som nevedel, že som taký profík. On som sa tak zhodil. Pred vami diváci. Goodie bag. Aj na to. Prosím, dať čo dobre. Nie, to nič. Škoda. Naše weapons. Môžem si kúpiť. Toto. Dragersky. Môžem. Mám dragersky. Super. Si umoknú vec. To môžem využívať s mojimi kamošmi. Super. Dám si tú hlavu. Ale to bude proste len opening, hej. Dobre, tu. A tu. Tak. Si niečo dobre. Ninja Star môže byť. A toto? Cookie. Náž. PGčko, náž. Ninja Star. A potom to idem na nožík. A tu dám cookie. No, nechám si ma... Dám si cookie. Dobre. A teraz... No, budem končiť. A čaute ľudia. Nech sa nám darí v živote. A nech budete zdraví. Čaute.